Liečivé látky sa môžu podávať cez irigačný konektor. Najprv nafúknite do intraluminálneho balónika 20 ml vzduchu a prepláchnite irigačný konektor 20 ml vlažnej vody. Potom pripojte striekačku alebo vrecko na podávanie liečiv k bezfarebnému konektoru označenému irigácia medikácia a vstreknite liečivá. Znova prepláchnite irigačný otvor 20 ml vlažnej vody a nechajte liečivo zavedené na určitý čas podľa predpisu lekára. K bezfarebnému konektoru nepripájajte žiadne mechanické čerpacie zariadenia. Viskózne liečivá sa môžu kvôli uľahčeniu podania do irigačného vstupu riediť. Po skončení určeného času pôsobenia liečiva vyfúknite intraluminálny balónik, aby bol katéter opäť voľný na odtok. Nafúknutý intraluminálny balónik nenechávajte pri pacientovi bez dozoru. Pri odstraňovaní katétra Actiflow najskôr nafúknite pomocou červeného konektora do intraluminálneho balónika 25 ml vzduchu. Odpojte striekačku a vyfúknite retenčnú manžetu použitím striekačky spojenej s modrým konektorom a pomaly vysajte všetku vodu z retenčnej manžety. Pomocou kontroly vyprázdnenia pilotného balónika si overte, že všetka voda je odstránená. Uchopte katéter za externú retenčnú čelnú doštičku a požiadajte pacienta, aby zatlačil, ak to dokáže, a rovnomerným ťahom vytiahnite katéter z konečníka. V prípade potreby možno použiť lubrikant na vodnej báze.